Čaute ľudia, vítejte pri ďalšom videu na našom druhom kanáli Fuzi Extra. Dneska tu máme útorok v rámci Food Birthday Contentu. Podľa líkov by nám mal asi dneska výsť uh, Antonio v SBC a snať teda zajtra ten Kante, keďže dneska má narodeniny Antonio, ako sme si hovorili v tom poobednom videu, a zajtra má narodeniny Kante, takže by to dávalo zmysel, aj Šerif to písal. Takže poďme sa na to pozrieť, či to bude tak a uvidíme. Poďme to čeknúť, určite sem šupni like, daj sem odber, zapni si to, pre vás contentu a uvidíme, čo nás čaká. Um, Objectives sú nejako bugnuté, ok, už ma to tam pustí. Je tu niečo nové? Je tu fiesta prvního vlastníka, náš obľúbený objektív. Každopádne token je tu iba za jednu výhru, takže to je paradička. A zmenili odmeny. Máš tu balíček dvoch hráčov 83+, balíček troch hráčov 83+, balíček dvoch hráčov 84+, balíček s dvoma zacnými zlatými hráčmi 81+, plus a balíček 5 hráčov 84+. Plus. Predtým tu bolo 10x82+. Plus, takže popravde neviem, čo z toho je lepšie. Asi ten 5x83+, pek je trošku lepší, ako bolo 10x82+. plus. Um, a sú to aj lepšie tieto peky. Takže Fiesta trošku dostala nejaký zase nový zmysel v tom, že trošku zlepšili tie peky. Um, je to stále rovnaké, inak... Jo, je to 11 zápasov, nebolo to náhodou 12? Nebolo to náhodou 12 predtým, akože hovorím, v rámci tokenov je to jedno, len pozerám tak celkovo, že či sa to neoplatí dávať na 7. Ne sa zda, že to bolo 12 predtým zápasov. A teraz je tu 11. Ale ono sa to... Každú hodinu sa to opakuje? OK, ak to spravili reálne, že to bude 11 zápasov každú hodinu, tak let's go. OK, Fiesta je tým pádom už easy a spravíš to vlastne... Proste to spravíš. OK, dobre. Ak je to 11 každú hodinu, ako to tam píše, tak je to fajn. Dobre. Um... Takže v rámci objectives to by malo byť všetko V milníkoch tiež nič nové nepribudlo No a poďme sa rávna pozrieť do SBC sekcie Ok, kvalifikačný body Food Champions, EA zase dala všetkým Body do víkendovky Očividne, a máme tu U uh. O, oh. ok, toto je cool Tuto show na SBC som tiež videl líknutú Nejak pred pár minútami doslova A som myslel, že možno vidieť nejak zajtra, pozetra A asi vyšla dnes Dnešný SBC showdown, proste Dnes na showdown SBC, ktorú obstará Mateus Kunia a Gibbs White nabídne speciálny narodeninový bonus. Jako vždy platí, že víte z tohto souboje obdrží vylepšení plus 2 overall a v prípade remizy získajú obe predmety vylepšení plus 1 overall, ale v dnešným speciálnym souboji s tematikou narozdenin food obdrží hrač v prípade remizy nebo výhry také 5 vizíčkové vylepšení slabší nohy. OK, takže weak food upgrade dostane jeden z nich. Všetci týden si nenechte udíť, bola. blablabla. Dobre, v prípade remízy nebo výhry. A, dobre, takže je to v prípade remízy alebo výhry. Čiže keby napríklad remízovali, tak obidvaja budú mať weak Wickfoot a proste buď bude mať obidvaja, alebo aspoň jeden z nich. Jo, v prípade remízy alebo výhry. OK, tak to je zaujímavé, takže Showdown SBCčku tu vraj máme. Dobre, poďme sa na to pozrieť, čo tu všetko teda je v tých SBCčkách, jak to vyzerá. Takže to je cool, že dali aspoň ten showdown SBC trošku zaujímavejší v tom zmysle, že je to teda, že dostane 5 výdičkov weak food, aspoň jeden z nich. Je tu Gibbs Byte, ktorý má teda 4-4, takže môže mať teoreticky 4-5 potom. Výšší strenie 178 cm, SOZ PZHU môže hrať. Hm, zaujímavé pozície. Pace, dobrá, strelba OK, asi na záložníka. Prihrávky, dosť fajn, dribbling, dosť dobrý obrana v pohode napríklad na box to box a fyzická sila to isté. Ja si stále osobne myslím, že nebude najlepší na SZ ani PZ, ani HEUčku. Na SOZ, aj PZ, aj HEUčku to bude dosť taká priemerná karta statovo. Myslím si, že najlepší bude proste na SZ. -ku. Jo, box to box, taký trošku ofenzívnejší záložník, niečo jak napríklad keď KDB ho hráš na SZ, proste na tento spôsob. Jo, box to box, dáš na neho nejaký shadow alebo nejakú skálu a bude fajn. Obzor, že by dostal ten weak upgrade, a, tak by mohol byť dosť zaujímavý v tom prípade. Kažme, tri segmenty, Oj. oj, oj. 83 rated squad s Angličanom, 85 rated squad s Premier League hráčom a 86 rated squad s Totov hráčom. Obávam sa, že toto bude dosť veľa. To neviem, či bude úplne stať za to. Nie som si istý. Ako je to v pohode karta, má potenciál weak food upgradeu, má potenciál ešte plus 1 alebo plus 2 upgradeu, ale... Fú, neviem, či to nebude moc. Je, je, je to celkom dosť, mám pocit. No a kuňa, má štvedičkové skry aj weak foot tiež rovnako, Vyššie sú neurokrity 184 cm, môže hrať HU, LZ, takže je dosť univerzálny, pace v pohode, strelba, dosť fajn, prihrávky ako nahrota OK, dribbling môže byť, fyzická sila tiež sa dá a má aj outside od foot shot trade, um... Jo, na ňo by to chcelo ten plus 2 upgrade Keby mal aj tu weak foot, tak by to bolo cool Dobre linky, Brazil, Angli, e, Toto anglická liga samozrejme A chcú od teba 85 rated squad s prvým hráčom A 86 rated squad s toto hráčom Takže stojí o trošku menej, keďže tu není 83 rated squad, Ako je v tomto tu gipsový Whiteovi OK Poďme sa pozrieť, či tu máme aj Antonia Yes, máme tu aj Antonia Na 2 týždne, takže zajtra teda asi môžeme očakávať Fakt toho Kanteho, na toho sa neviem dočkať Peníčková weak foot OK, takže dostal peničkovú Weakfoot, má štvodičkové skily 178 cm, vyšší stredne work HUSU môže hrať, pace, OK, fine, strelba, môže byť, prihrávky, OK, náhrota, dribbling, Takže tiež dá sa, není to ale nič neuveriteľné, fyzická sila dosť dobrá, nemá žiadne nejaké úplne najlepšie tradey, chýba mu tam finish shot, out do foot shot trade, má samozrejme trošku obtiažnejšie linky, jeho budeš chcieť hrať možno s nejakým finish ťažko povedať. Um, a tri segmenty kam. O nie. O nie jej. 82 rating vás s hráčom, 83 rating vás s hráčom, ale je tu proste 86. -ka. Opäť mám pocit, že toto bude ďalší futbalový hráč, ktorý je proste mierne predražený. Mám taký pocit. Lebo ten Antonio proste by bol lacný na markete. Jasné, má 4-5, je cool, je to pekná karta, ale je proste z jamajky Chalan. A není ničím nenormálny, jo. Je, je to proste v pohode hroťa, ktorý ale nebude nejaký full meta, alebo dačo čo kvôli tomu driblingu a podobne. Preto by som takúto kartu samozrejme na, nacenil lacnejšie, lebo na markete by fakt nestal nejak veľmi veľa. Určite by nestal nejak veľmi veľa. Um, OK, poďme sa pozrieť, či ešte niečo okrem toho vyšlo. Predpokladám, že asi nie. Ale pozrieme to pre istotu. Jo, vyzerá, že tuto už zadu sa nám nič také neschováva. Takže... Takže tak, pozrieme ešte store pre istotu, či nejaký promo pack tam a pôjdeme to teda kuknúť všetko, že vlastne koľko to vychádza coinov. Um, čiže v rámci promo pekoch myslím, že toto je nové zase. Neviem, či to včera už náhodou nepribudlo na tie upgradey. Um, a to je asi všetko, jo. Myslím, že tu nemáme žiadny nejaký zaujímavý promopek alebo dačo v tom zmysle. Čiže, poďme sa pozrieť na futbín, zistí, koľko to stojí, ale mám taký pocit, že to bude zase taká, proste nie úplne ideálne nacenené SBCčky. Takže máme troch hráčov, je tu tento Mateus Kuňa, ktorý vychádza na 200 000 coinov. Oproti basic karte mu dali skillivík food rovnaké, 6 space, 6 dribling, z toho 12 balans aspoň, spoň, 5 strelí, 8 obraná, 7 pichovky a 7 fyzická sila. Tiež je to taký hroťák, že akože... OK, ale chápeš, nie je nie, niečím nejak veľmi, veľmi špeciálny. Proste dáš mu napríklad lovca, dribling bude mať stále v takej pozícii, že nebude to najmršnejší hráč na svete, lebo je aj celkom vysoký. Um, Takže, takže tak, ako není to karta, ktorá by ťa nejak extrémne nadchla, plus preto tá cena, no. Tá, tá cena proste není ideálna. Tá cena není ideálna. Takéhoto hrota by som asi tiež nacedol lacnejšie. Jasné, má tam ešte tu potenciál toho plus 2, ale ani z plus 2 popravde to nebude nejaká nenormálna karta. Um, ani spevíčko Wigfoot, to nebude niečo nenormálne. Bude to v pohode, bude to, bude to fajn, ale chápeš, proste tiež myslím, že toto bude asi predražené, mám taký pocit. Poďme potom pozrieť všetky tie ceny a zistíme, že či to vôbec stojí za to a tak ďalej. Porovnám si to s marketom, či tam nie je nejaká lepšia varianta. Počkaj, to je blbosť, to je blbosť, to je blbosť, že? To je blbosť, to je blbosť, to je blbosť. Toto bude ešte, to je blbosť. Ja 86-ka nebude vychádzať na toľko samozrejme, čiže vieme, že toto bude CCA 100 000 plus 86-ka, vychádza na koľko CCA? nejakých 120. Takže 120 plus nejakých 100, tento bude na nejakých 220 tisíc koinov vychádzať, ak dobre počítam. Jo, a kuňa bude asi menej. Kuňa bude, keď sa to spočíta na novo, tak koľko bude on? Aj keď nie, vlastne, on tam, on tam je rozdiel iba 803. že? Jo, on tam vlastne má iba 83, takže jo, je tam 20 rozdiel medzi nimi. Ok, to dáva zmysel. Takže 220 kc, a Gibbs White, kuňa nejak 100, 190, niečo také. Tá cena bude zase podľa mňa moc veľká, no. Akože jasné, dostal v pohode upgrade dali mu východ upgrade na 4, um, 12 space, 13 strely, 13 prihávky, 13 dribbling, 18 obrana, 14 fyzická sila, vyzerá ako v pohode, box to box si myslím, ako ho vieš dostať na EZ in-game, tak je fajn, dáš mu proste skálu, alebo mu dáš napríklad shadow, a bude akože v pohodičke, jo, s tou weak foot by bol fajn, ale 220 tisíc je proste moc, kámo, to bude moc, ma obávam sa, že toto bude zase veľmi veľa, veľmi veľa. Keď sa pozrieme schválne len tak na market, na nejakých tých záložníkov, s ktorými to vieme, ktorými to vieme ako tak nejako porovnať. Um, tak by sa so, ma to zaujímalo fakt, že čo tam vlastne také máš. Čo tam vlastne také máš. Môžeš si rovno kúpiť tohto Freda, keď chceš niekoho takého. On je skôr ale taký defenzívnejší. Fabio Vieira bol v SBC už dávnejšie. Mm, Tiago je tu ešte stále ako varianta, ktorá popravde ani nevyzerá o toľko horšie, keď, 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 mám byť akože, keď mám povedať popravde. Je tu Paketa, ktorý tiež ako, no joke, nevyzerá nejak o moc horšie, plus paketa má zase pedičkové skily, jo. Jasné, môže dostať 5, weak ale nemáš to zďaleka garantované. A keď vidíš, paketa má dokonca viac in-game statov a stojí 67 tisíc na markete. Jo, takže v tom je ten problém, že proste ten, tá karta není zlá, jo? není zlá, ale proste na markete by zďaleka nestal 230 tisíc kojenov, to je úplne jasné, to je úplne jasné aj keby dostal plus 2 upgrade, aj keby dostal teda tú pedičku weak food, stále by nebol nejak o moc lepší napríklad oproti tomuto paketovi, ktorý vyšiel hrozne dávno a stojí teraz 67 tisíc. Tento Gibbs White, maximálna cena, ktorú by som asi bol ochopný akceptovať za túto, za túto SBCčku, tak je fakt max nejakých 100 tisíc. Max nejakých 100 tisíc. To je úplne že maximálne, čo by som bol ochotný akceptovať. Toto je proste moc. Reálne akože pomer cena výkon určite si radšej kúpim nejaké paketu, keby chcem dať koho, jo, takého lacnejšieho, podobného trošku. Takže to, to je, extrém. No a keď sa pozrieme na toho kuňu, Um, keď sa pozrieme na hrotových útočníkov, v Premier League vlastne tiež, tak uvidíme, že čo ešte máme tam. Um, no a podľa tej ceny, cca nejakých tých 190 tisíc asi to bude, jo, tak mám, môžeš skúpiť žotu, kámo, kúp si žotu. <laughs> asi sme vybavení rovno. Kúp si žotu, má v podstate aspoň minimálne lepšie klubové linky, um, má lepšiu weak kuňajú kuňa ju môže dostať, ale zďaleka ani nemusí. Môže sa tak, že proste prehrajú a vybavené, jo. Um, má viac in-game statov žota, je proste lepší celkovo. Uh, tie také dôležité staty majú veľmi podobné a žota samozrejme nesmieme zabúdať, môže dostať upgrady. Môže dostať minimálne nejaké ešte 2-3 upgrady určite, um, ak sa bude Liverpool udariť. A proste je 200 tisíc konov na markete. A je to live karta, ktorá tiež môže dostavať upgrady, dokonca má potenciál viacich, viacerých upgradov ako tento tu kuňa. Kuňa nemá ani garantované, že dostane tú week food, ktorú už žota má. Takže tiež. Kúňa za mňa by to bol asi tiež taký hrotiak na markete za nejakých 100-120k si myslím osobne. Tiež tam nevidím nejakú väč väčšiu hodnotu. Osobne. Fakt. Akože na markete právim tiež. Keď, si, keď vidím tohto žotu, tak tiež si myslím, že kúňa proste by stal nejakých 120k, 130 tisíc. Niečo v tom zmysle. Ne nemyslím si, že by stal 200 tisíc. Takže tiež ďalšia podľa mňa predržená SBCčka, nepovedal by som, že až taký extrém, ako napríklad ten Gibbs White, ale tiež si nemyslím, že to bude úplne super. No a na záver tu máme Antonia, ktorý sa obávam, že tiež bude možno mierne predržený, ale asi to nebude také hrozné ako ten tie, čo nám vyšli. Čiže keď sa pozrieme opäť, vlastne je to ďalší hrotiak do Premier League. Prečo vydávajú samých Premier hráčov? Samých Premier hráčov. Dneska nám vlastne dobrý troch Premier hráčov v kuse, kamo aj to minulé promo footballers bolo proste čisto iba Premier League hráči, doslova. A jej football day ideme bomby proste, v, v kúse Premier ty kokos. Ach. Um, čiže čo také tu máš vlastne na výber? Máš Ivo obiho VSBC, ktorý tiež akože teoreticky vie hrať hrota, ale ten sám bol podľa mňa trošku predražený. Um, Enketiach je teoreticky také prirovnanie, ale zase má horšiu výkvut, jo. Um, Adama Traore, tiež ťažko porovnateľný, ako má, má, horšie strely a e, prihrávky, ale inak sú si dosť podobní popravde, takže možno to stojí len tak za porovnanie. Ťažko nájsť tomuto Antoniovi niekomu ako niekoho nejak veľmi podobného, ale Adam Traor není o toľko horší. Samozrejme stráca jednu weak food, stráca dosť prihrávky a nejaké tie strely, zvyšok je celkom podobný a stojí 100 000 kr. na markete, Antonio si osobne myslím, že by nemal takú veľkú hodnotu kvôli tým linkom. Jo, že tie linky sú trošku obťažnejšie, ale zároveň, keď Adama stále si drží hodnotu 100 000 coinov, tak ako asi tá cena by nemusela byť hrozná. Na markete by možno stál predsa len nejakých 120-130 tisíc. Um, keď tak pozerám, že akože úplne takéhoto hráča, jak je Antonio, tam úplne len tak ľahko nenájdeš. Jo? Samozrejme, môžeš si kúpiť Jotu, ale za neho si už priplatíš tých 50 tisíc koinov na viac. Má lepšie linky, môže ešte dostávať upgrady, takže stále si myslím, že možno Jota je lepšia pomerce na výkon, lebo ho môžeš kedykoľvek predať. Antonio je untradable, má horšie linky, um, majú vlastne rovnakú weak food, dosť podobné staty, Jota bude určite mršnejší in-game, Antonio za silnejší. Um, a tak no. Takže podľa mňa Antonio na markete asi by bol nejakých 120-130k, keď sa na to tak pozerám. Takže tá cena není ni katastrofa zďaleka, není ni to úplne zlé, ale tiež si myslím, že mohol byť možno malinko lacnejší. Jo. Vidíte, ľudia, ľudia tiež to dislikujú, tiež si myslím, že je to predržené, ale zďaleka nie je takto ako, ako títo dvaja. Jo. Títo dvaja sú fakt akože katastrofa. Minimálne Keeps bite, ten je fakt veľmi, veľmi zle nacenený. Kúňa tiež nič moc ideálne. Antonio je najlepšie z nich nacenených, z tých troch hráčov, čo dnes ale ani on není podľa mňa dostatočne dobre nacenený. Keďže je to SBCčka, ktorá je untreatable, Vždycky proste apelujem na to, SBCčky, Andrej by mali byť lacnejšie ako keby boli na markete. Antonio keby bol na markete, tak dajme tomu, že by stál napríklad tých 120 KCC a 110 minimálne, tak v SBC by som ho ja osobne nacnel za nejakých 90-100 tisíc kojnov a vtedy by som povedal, že nice, to je veľmi dobré nacnenie na SBC. Ale není, bohužiaľ. Takže za mňa dneska L-Content, aj keď toho vyšlo veľa a akože tie karty sú v pohode, ale tá cena je absolútne neprimeraná tomu, čo vyšlo. Jo. Antonio je fakt najlepší z toho, ale ani on není ideálny. Tá, tá, cena proste. Sú to v pohode karty, ja vôbec nemám s tým problém, že vydávajú aj takéto možno, že trošku slabšie karty pre veľa ľudí, ale proste tá cena proste nesedí. nesedí. Nesedí, absolútne nesedí. Takže, takže tak, no. Takže bohužiaľ, cena za mňa proste prepálená pri všetkých. Bohužiaľ. Takže dneska trošku sklamanie, um, vyšlo toho dosť, ale proste ceny. Je, po mojom po, po poslednom dobu hrozne zle nacenenú mám taký pocit jej. Už dlho sme nemali nejakú fakt, že parádnu SBC, že kompletne super nacenenú. Takže to je škoda, snad zajtrajší kante nebude stať 28 miliónov. <laughs> Takže uvidíme, uvidíme, čo bude zajtra. No. Um, šupni, šupni sem like, daj sem odber, zapni si viac kontentu. Vidíme sa teda asi zajtra pravdepodobne pri kantem, keďže on má zajtra na narodeniny. No a toľko k tomu, ja sa s vami lúčim. a čau ľudia.